Moderných architektov fascinovala estetika zaoceánskych parníkov. Jaromír Krejcar, jeden z najväčších predstaviteľov funkcionalizmu v Československu, vynikajúco využil tieto motívy pre svoju tvorbu. Jeho najlepšie dielo, Sanatórium Machnáč, je zhmotnením zaoceánskej lode, ktorá pristala v údolí Trenčianskych Teplíc. Machnáč takisto predložil dovtedy možno nie v Trenčianskych Tepliciach celkom známy koncept slnečných terás. Na tých dobových fotografiách vidíme lehátka, na ktorých skutočne tí pôvodní hostia kúpeľov vylihovali a užívali si tie blahodárne účinky slnka, na ktoré tá doba 30. rokov veľmi verila a ktoré vtedy veľmi forsírovala. Machnáč je takým pútnym miestom nadšencov modernej architektúry, pretože v sebe zahŕňa všetko, okrem tej vonkajšej krásy, aj veľmi premyslený pôdorys a je ozaj fascinujúce prísť do tohto domu a sledovať, ako architekt rozvrhol priestory, hýbať sa v tých nádherných chodbách, ktoré sú ozaj veľmi účelné a pritom stále krásne, snažiť sa otvoriť tie nádherné krásové okná, ktoré dodnes fungujú, je to neuveriteľné po toľkých rokoch. Pre mňa osobne to bol určite jeden z najveľkolepejších zážitkov môcť vojsť do Machnáču, aj keď je už teda zdá sa trošku za zenitom, ale práve pochopiť túto jeho úžasnú atmosféru a nádherné, s láskou urobené detaily.